Tak je to niečo ako splnenie si detského sna, by som to nazval. Takže ty jsi tam ležel A čakal som vlastne na tie medvede, že začnú vyliezať. a proti tobě běží medvěd, Oproti mne. ale rychle. A nevedel som prvé, čo robiť. Ale dneska jsme se plazili po totálním bahně. Či ten strach a ten rešpekt ti dovolí sa k nemu priblížiť. S člověkem jako seš ty, že bych se chtěl výdat v životě. Majú niečo ako cez COVID, keď sa zotmie zákaz vychádzania, hej. Jo, já to tam nějak střihnu, když tak, no. Klapka. Ahoj, vítám vás u mé nové série rozhovorů se zajímavými fotografy. S lidmi, kteří si pro focení vybrali jednu z nejtěžších cest. Dneska tady mám Joška, za kterým jsem přijel na Slovensko a už spolu 4 dny fotíme medvědy. Čau Joško, jak se máš? Ahoj, ahoj. Tak, sám vidíš, aké to tu je a mám sa super. Medvedíky idú, teraz sa v poslednej dobe darí. Máme tu za rohom medvediu Ruju, takže super. Kdo je Josef Wild? Tak to je Josef Wild, no. Josef Wild je mladý chlapec, ktorý miluje prírodu, hlavne medvede a vlastne snažím sa to ukázať aj ľuďom, všetky svoje zážitky a vlastne predať im nejaké svoje skúsenosti, odovzdať im to nejakým mladším generáciám, ktoré sa tomu vlastne chcú začať venovať. Hele, v médiích hodně obíhá téma medvědi ve městech, medvědi napadají lidi a tak. Jak si žije mezi medvědy, ale ne z pohledu fotografa, ale z pohledu vlastně lokála, který tu žije? Tak z pohľadu lokála je to určite ťažké. Ja osobne som tu na dlhší rok nebýval. Bývam tu na len poslednú dobu a všímam si to, že vlastne od tých ľudí to není jednoduché. Tí ľudia, väčšinou s ktorými som sa rozprával, bývajú v blízkosti lesa, majú niečo ako cez COVID, keď sa zotmie zákaz vychádzania. Hej. Čiže tie medvede v niektorých priestoroch a miestach sú agresívne. Je ich tam veľký počet a pre fotografa je to super, ale zase pre tých ľudí to není moc bezpečné, pre tých lajkov. Proč to není bezpečný a proč pro fotografie je to super? Pro fotografie je to super, z môjho pohľadu si myslím, že my vlastne tie medvede vyhľadávame. Hej, čiže ty si pripravený na to, že v tom lese stretneš toho medveďa, ideš tam za tým, všade ho hľadáš, čakáš na tú správnu chvíľu, kedy ho stretneš, na ten blízky stred a tú fotku. Kdežto ten like ide do toho lesa, alebo už len dať vonku úplne z iného dôvodu. Chce sa ísť len prejsť napríklad s obsom na prechádzku, alebo možno na hryby. A vlastne nechce tam toho medveďa stretnúť a zákon schválnosti je, že ho stretne. Takže je to tak, no. Jsou přemnožený medvědi? Nechcem rovno hovoriť, že sú premnožené, ale je ich viac ako niekedy tu bolo. Dakedy tu bola rarita stretnúť na 3 okresy jedného medveďa, alebo 2, alebo čo už len stopy. Kdežto dneska máte 8 medveďov na jednej kope na 20 metrov štvorcových. A já chci jenom ještě pro diváky dodat, že Joško je takhle špinavý, protože jsme se teďka opravdu tady 4 dny honili za medvědama. Já vůbec nedokážu spočítat, kolik jsme jich viděli a kolik jsme jich nafotili, bylo to dost, ale dneska jsme se plazili po poli, po totálním bahně a vlastně ten rozhovor děláme přímo po raním focení. Jak se nám vlastně dneska dařilo? Ja si myslím, že dobre, nie? Ráno sme mali jedného medveďa, ktorého sme už videli z diaľky a vlastne počkali sme si ho počkať na kraji hory, že sa k nám bude vrácať nazad z poľa a z luky. No a vlastne stalo sa to, že medveďovi sa nechcelo, už bolo veľa hodín, slnko vysoko, medveďovi sa vrácať nechcelo, tak sme sa rozhodli, hodili si mincov a rada starších rozhodla, že pôjdeme my za ním. Tak sme išli za ním a prišli sme k nemu, ja neviem, možno na pár desiatok metrov a môžete vidieť na videu, že medveď absolútne žiadny útok nespravil a jednoducho nás obišiel a zašiel si nazad do lesa. Já, když jsem sem vlastně poprvé přijel na Slovensko a vlastně strávili jsme spolu první den, tak jsem najednou zjistil, že vlastně si mě okamžitě začal bavit. A myslím si, že proč to tak bylo, jsem se vlastně začal dozvídat až postupně kvůli tvýmu příběhu, který je docela zajímavý a ne úplně jednoduchý. A ty vlastně si přišel o oba rodiče a do toho děláš jako práci, jakou děláš práci? Tak moja práca je tak špecificky nazvaná, je to vlastne zamestnanec pohrebnej služby, kde vlastne ja vybavujem
pohreby s pozostalými. A vlastne už čo sa týka od všetkého toho obliekania, zbierania pozostalých a nejaké takéto veci. A pak, když jsem právě odjížděl minulý rok tady odtaď, tak jsem nad tím vším jako přemýšlel a vlastně jsem si říkal, že s člověkem jako seš ty, že bych se chtěl vídat v životě, protože mi máš co dát tímhle s tím vším a zajímalo by mě, proč fotíš medvědy, protože mi přijde, že tadyhle ten životní příběh tě jako někam nasměroval a vlastně zajímalo by mě, jestli to, že jdeš fotit medvědy, protože co si budeme povídat, nejdeš fotit síkorky, jdeš fotit prostě medvědy. Hledáš někde nějakou náhradu třeba něčeho při tom focení těch medvědů? Hledáš ten adrenalin nebo naopak klid, je ti s těma medvědama dobře, nebo rád je poznáváš, nebo proč fotíš medvědy? Medveď ako vlastne to zviera, tá šelma najväčšia ma najviac zaujíma, pretože už sa mi stali v živote moc extrémne veci na to, koľko mám rokov, tak tým pádom z extrému do ďalšieho extrému. Právě proto mě to zaujalo vlastně, proto si mě ty zaujal, no. Áno. A vlastne už ti sa to týka už len tých medveďov, ale proste wildlifeu ja v tom lese nájdem vlastne ten pokoj, ten kľud od všetkého. Už ako sa to vlastne stalo mojim rodičom, som si vlastne povedal, že chcem sa vydať cestou do tejto práce, že vlastne keď už som svojich rodičov odprevadil tam, kde sú, tak si vlastne môžem povedať, že už mi to vlastne nič neurobí, ani neublíži ako tá práca a vlastne žiadne psychické problémy, ani nič. Jednoducho je to práca ako každá iná. No a vlastne tam to všetko začalo, tam sa to spustilo všetkým tou stratou vlastne, tam sa začala moja práca. No a vlastne s tým prišlo aj vlastne hľadanie nejakého kľudu, musíš to nejako vyrovnávať. Takže vlastne to nájdenie kľudu bolo tu v prírode. Pri medveďu. Pre medveďoch. Taky mě zaujalo to, že za tebou, za chalanem tady z vesnice vlastně, ze vsi, tak jezdí italský fotograf. Ano. Byl tady italský fotograf. Ano. Který má vlastně obrovský shlídnutí, obrovský počet followerů na Instagramu a nevím, kde ještě všude, což je vlastně jako hodně zajímavý. Jaký to je vlastně provázet tady italského fotografa? Tak je to niečo ako splnenie si detského sna, by som to nazval. A treba vedieť hlavne dobre anglicky. Im to vlastne treba vysvetľovať všetko po anglicky, v anglickom jazyku. Čiže či sa to už týka, neviem, tých medveďov, ako žijú tie medvede, kde sa pohybujú, kde sú cez deň a nejaké takéto veci. Oni sa stále pýtajú non-stop, takže im to treba vysvetľovať. No a vlastne nejako k tomuto fotografovi som sa dostal tak, že jedného dňa dal anketu na svoj Instagram, na story, že kde by mohol navštíviť ďalšie miesto na ďalšiu túr. A ja som mu len tak zo srandy napísal, že poď sem na Slovensko, máme tu veľa medveďov. On neviem, či do pol hodinky mi odpísal a vlastne už potom sme sa dali do reči, dali sme sa do kontaktu, vymenili sme si čísla, zorganizovali sme termín a vlastne už takto potom šlo. A sme v kontakte do dneska a posielam mu stále videá, čo sa tu nadeje, aby vedel, aby mal prehľad aj pre tých ľudí, ktorí vlastne klientov, ktorých sem zobere, aby im vlastne vedel ukázať, čo sa tu nadeje momentálně, takže. To je super. Ty jsi tady na tom místě vyrůstal, nebo jsi se sem přestěhoval? Ja som sa sem prisťahoval pred nejakými 5 rokmi s priateľkou a vlastne odtedy ma tu na jeden kamarát previedol, vlastne ukázal mi, čo všetko tu na prírode, aké sú tu na medvede a v momente ma to chytilo. Takže úplně náhoda, ale vlastně já tomu říkám, to, co se má stát, se stane. Tak, presne tak. Přijedu na místo, kde žijou medvědi. Jsem wildlife fotograf. A do té doby jsem fotil jenom sovy. Jak mám postupovat, když uvidím medvěda někde na louce třeba. Jak mám postupovat, abych ho za prvý nevyrušil, nevyplašil, za druhý, abych sám sebe neohrozil a za třetí, ještě abych udělal hezkou fotku. Tak ide hlavne o to, pokiaľ vidíme dať medveďa v diaľke na nejakých, ja neviem, možno kilometr plus minus 100 metrov, ešte sa to dá, vieme si sadnúť, pozorovať toho medveďa, je to predsa dosť hodná vzdialenosť na to, aby nás on aj zacítil alebo niečo podobné. Takže i skontrolovat si vítr? Áno, treba si skontrolovať vlastne vietor. Treba hlavne, aby fúkal vietor od neho k vám, nie od vás k nemu, pretože vás môže v momente zasítiť, má 5-násobne lepší čuch ako človek.
Čiže toto je hlavné, už potom ako si spravil... Ale když tě zacítí, tak spíš zdrhne, nerozeběhne se proti tobě. Zatiaľ sa mi to nestalo, skôr tie medvede sú plaché, tiež sa chcú nám vyhnúť ako my im, bežní lajkovia ľudia, takže sú zatiaľ plaché. Ale vlastne čest výnimkám, áno, máš to ako vlastne s ľuďmi, hej, máš psychopata, máš zasa takého človeka, ktorého nič nerozhodí, klidňa sa, takže môže byť aj taký prísť. Takže ho pozoruješ, vidím ho v dálce, zjišťuju i jak se chová, že ho pozoruju taky, jestli je nervózní nebo v klidu, pak. Áno, tak zjišťuješ si vlastne o ňom, že vlastne čo ten medveď, čo si vieš k nemu vlastne čo si vieš vlastne k nemu dovoliť. A vlastne už potom už je na tebe, či ten strach a ten rešpekt ti dovolí sa k nemu priblížiť a zároveň riskovať tým, že budeš mať krásnu fotku, alebo ostaneš niekde z diaľky a budeš mať takú peknú fotku, kde len trocha bude vidieť medveďa. Nebo minimálně super pozorování, protože alebo to je taky super skvělý. pozorovanie, tak. Hele, a dobře, a když už se přiblížím na nějakou hezkou vzdálenost, nebo takhle, a jak ty nejvíc fotíš medvědy tak, aby to vypadalo dobře? Dej tady tip. Ono to není jenom na medvědy, ono je to obecně prostě na zvířata, že jo? Ano. Na vyšší zvířata. Tak vlastne je to na nejakých, od tých 50 metrov je dosť ďaleko už pre mňa, čiže na nejakých tých 30, 20 plus minus to určite je dakedy. Hlavne tie fotky postojím, kde sú takto zblízka, ostatné také z diaľky moc nemám rád. A už vlastne keď sa aj k nemu dostanete na takto blízko, treba sa vyvarovať hlavne prudkých pohybov. On to v momente vidí, aj keď sú veľmi slepé, škulavé, tak majú veľmi dobre vedia rozoznať rýchly pohyb. Čiže treba robiť strašne málo pohybov prudkých. Treba čo najmenej rozprávať a stále si kontrolovať ten vietor. A samozrejme, ako nemôžem nezabudnúť povedať, po jednej ruke mať v kuse, v ruke bear spray. Lebo je to ťažko s tými medveďmi a naozaj neviete rozoznať mimiku tváre medveďa. Medveďu jednoducho nemá žiadnu mimiku tváre. Neviete rozoznať, či je momentálne šťastný, alebo je momentálne nasratý, alebo ho niekto práve už 3-krát nasral v lese. Takže se dostaneš na 20 metrů, máš foťák už v pohodě, všechno vítr skvělý, medvěd není nervózní, fotíš ze stativu, z vejšky, jdeš na zem nebo jak? Áno. Ako by som odporučil vlastne taký typ na fotenie zvierat, už keď ste tak pekne blízko. Či už je to zblízka, alebo aj z ďalky by som odporučoval najviac fotiť vo výške očí zvieraťa. Vtedy je tá fotka najkrajšia a vlastne aj tú kompozíciu viete krásnu vytvoriť. Jako dobrý je taky, když si vlastně lehneš s foťákem do trávy a klidně mi vůbec nevadí, když to zvíře, když mu nejde vidět ty tlapy. Áno, presne tak. A jenom tam tak jako vykukuje. Áno. Je to tak, no. Super. Když jsem sem přijel, myslím si, že už jsem se balil, tak jsem viděl na storíčku, jak na tebe běží medvěd. A i když jsem na to koukal z Prahy, z domova, tak jsem začal být z toho docela nervózní. Tak mi řekni vlastně, co se tam stalo a jaký to bylo pro tebe. Tak stalo sa tam asi vlastne to, neviem to presne určiť, hej, čo ten medveď si myslel, ale myslím si, ja osobne, že sa stalo to, ležal som na kraji lúky a za sebou som mal vlastne horu, odkiaľ tie medvede vyliezajú. A jenom pro český diváky, hora je les. Tak, já jsem byl taky zmatený minulý rok tady. Tak som sedel na kraji lesu a... Můžeš říkat hora, už tomu všichni rozumí. Tak som sedel na kraji hory a čakal som vlastne na tie medvede, že začnú vyliezať. Tento medveď už dosť skoro chcel vyliezť a už nejakú polhodinku predtým, 3/4 hodinku predtým som počul, ako praskalo za mnou v jednom kuse niečo, ale nič som nevidel. Čiže pravdepodobne chcel výjsť z môjho chrbta rovno. Pravdepodobne si to rozmyslel, obišiel ma nejakým oblúkom o nejakých 50 metrov odo mňa a vtedy som len zbadal, ako najprv vyšli jelene a jelene ušli na druhú stranu a hneď za jeleň mi vybehol prudko z hory z lesa medveď, ktorý si to namieril rovno oproti mne. Ale neviděl tě? Myslím si, že nie. Bol som dobre zamaskovaný, čiže myslím si, že ma nevidel, bolo to myslím si, že vďaka tomu maskovaniu a bol rozbehnutý priamo na mňa a nevedel som prvé, čo robiť. Takže ty jsi tam ležel a proti tobě běží medvěd. Oproti mne. Ale rychle. Ale rýchlo. A jako měl nějaký jako ámok nebo něco, prostě běžel. Bežal proste, nevieš to naozaj určiť z tej tváre, že kvôli čomu to je. No a rozmýšľal som prvé, čo urobiť.
hneď ako som rozmýšľal, čo urobiť, bolo to, že som v aute nehal aj bear spray, aj plynovú zbraň. Takže mi nič neostávalo, ako iba ostať ticho. A točiť. Ty si to natočil. Natočil som to, no. To som tiež inak potom, keď medveď odišiel, tak som zistil, že som niečo točil od toho strachu a rešpektu. Takže medveď už zastal nejakých možno 1-2 meter predo mnou. Ako predo mnou zastal, ja som len stihol hlavu vyťahnuť spoza foťáka, to zbadal. Vtedy po mne zvrčal, to niečo ako keď zvrčí po vás pes. Zdúpal tak prednými labami, že som to cítil ja pod sebou všade.